všetkých na tlačovom briefingu, v rámci ktorého vám predstavíme fungovanie nového mobilného hospicu Nezábudka, ktorý vznikol popri fakultnej nemocnici s poliklinikou v Nových Zámkoch. Informovať vás budú riaditeľ nemocnice Mikuláš Blaško, nepôjdem po poradí, primátor mesta Ottokar Klein, za hospicový tím lekárka Olga Segeová, ďalej je vám tu k dispozícii aj celý hospicový tím, sestry, aj lekári, sestra Mária Tótová, Andrea Barteková, lekárka Martina Juhasová, sestra, alebo teda zdravotný brat, aj keď by sa to tak nemalo hovoriť, Jozef Lučišan. A som veľmi rada, že pozvanie medzi nás prijal a naozaj si to veľmi vážim rodinný príbuzný, ktorý využil služby mobilného hospicu, pán Tibor Benčík. A rovnako je nám cťou, že pozvanie prijal aj pán Ľuboš Mašlonka za plán obnovy. Služba mobilného hospicu je veľmi žiadaná, potrebná a myslím si, že všetci vieme, že je aj nedostatková. Nielen v našom regióne, ale v rámci celého Slovenska. To, že aký má cieľ a význam a obsah, to nechám na pani doktorku, ktorá vám o tom určite povie bližšie a viac. Ja sa chcem skôr zamerať na ten príbeh, ktorý, čo sa týka mobilného hospicu pri fakultnej nemocnici Nových Zámkov, nevzniká dnes. Takto asi pred rokom za mňou prišli tri úžasné dámy, kolegyne, sestry, pani Tótová, Barteková a pani doktorka Segeová, ktorí prišli s hotovým projektom mobilného hospicu s tým, že oni to chcú skúsiť a oni to chcú robiť bez toho, aby vedenie alebo nejakým spôsobom boli o to požiadané. Čiže bolo to všetko z ich vlastnej iniciatívy a na začiatku naozaj v ťažkých podmienkach, to znamená, že nemali k dispozícii žiadne technické prostriedky. Používali vlastné motorové vozidlo, často vo vlastnom súkromnom voľne robili túto službu. Potom sme im poskytli auto, ktoré malo skoro 20 rokov a naozaj vykonávali túto službu s odhodlaním a nadšením. Našťastie sa im podarilo nakaziť týmto vírusom nadšenia aj ostatných kolegov, ktorí tu za mnou stoja. A som nesmierne rád a hrdý, že títo ľudia berú svoju prácu nie ako prácu, ale ako poslanie. A myslím si, že za to im patrí veľká vďaka. Viete veľmi dobre, že hospicová starostlivosť je určená pre zomierajúcich pacientov, najmä pre tých, ktorí teda na konci života trpia nepriaznivými a nepríjemnými príznakmi. Mobilný hospic im túto zdravotnú starostlivosť poskytuje v bezpečnom prostredí ich domova, v kruhu rodiny. A táto starostlivosť je určite preferovaná voči opakovaným volaniam záchranky, transportom na centrálny príjem a hospitalizáciám. By som sa chcel veľmi pekne poďakovať. Poďakovať sa za všetkých tých, ktorí túto službu mobilného hospicu Nezábudka budú využívať. Tak ako povedala pani doktorka, je to naozaj asi to posledné obdobie, kedy sú naozaj odkázaní na pomoc a opateru, ale možno aj na pekné, milé slovo, pohľadenie. A je neuveriteľné, že sa nájdú ľudia, ktorí sú ochotní, tak ako pán riaditeľ povedať, z vlastnej iniciatívy na úkor vlastného voľného času a naozaj zrejme aj mnohokrát pre dobrý pocit a zo srdca pomôcť druhému.